Koľko odpadov budeme plus minus podľa vašich predpokladov recyklovať v roku 2035? Je moja prvá otázka. Druhá otázka je, ako to je vlastne s recykláciou? Čo sa deje s odpadom po recyklácii? Moja tretia otázka. Čo sa stane s tou energiou, ktorou vyrobíte? Ako je to s cementárou napríklad v Rohožníku? Aký odpad tam pália a koľko odpadu a odkiaľ tam pália? A moja posledná otázka je, že započul som, alebo teda som lepšie povedané čítal, že ZEVO nie je zelená energia. Tak ako to je vlastne, prosím vás? Ďakujem za vašu odpoveď. Recyklácia v roku 2035. Nikto nevie. To naozaj, a to hovorím preto, lebo my máme naozaj veľmi málo dát a veľmi slabých dát práve o miere recyklácie. Ale tak, ako som vám tu ukazoval, tie grafy, je vysoko nepravdepodobné, že budeme vyššie ako Nemecko. Ja dokonca osobne si myslím, že bude vysoko nepravdepodobné, že budeme tam, kde je dneska Nemecko, sme momentálne na 50% recyklácie. A každé ďalšie percento je práve ako o to ťažšie. Čiže momentálne, ako keď budeme na 60% a chceme znižiť to skládkovanie na tých menej ako 10%, stále sa bavíme o tom, že tam ostáva 30%, s ktorými nemáme čo iné spraviť. Ja trošku sa vrátim naspäť aj k tomu, či je to ten druhý najnižší stupeň. Ja som stále nepočul otázku, čo s tými odpadmi, ktoré dávame na skládku. Čo s nimi chcete spraviť iné? Spalovňa, ktoré už máme, alebo spalovňa, ktoré budú postavené v priemyselnej zóne, ako napríklad Máčevici v... Ktoré máme, dobre, ďakujem, ktoré máme, sú už vyťažené na maximum. ZEVO, pozor, okrem, to nehovoríme o cementárne. Dostaneme sa k tomu pri tej otázke. ZEVA, ktoré v súčasnosti na Slovensku spalujú komunálny odpad, sú vyťažené na maximum a stále nám ostáva skoro 50% odpadu, ktorý dáme na skládky, lebo ho nemáme kde spáliť a nevieme ho recyklovať. Naspäť k tomu, čiže tá miera 60% je prudko optimistická verzia, bavíme sa o tom, že o 10 rokov odteraz minimálne 30% bude potrebné skládkovať. Čo sa deje s odpadom pri recyklácii? Veľmi dobrá otázka. Ako vykazujeme, prečo hovorím, že maximálne 50% a prečo aj NKÚ s tým má problém a kopec iných a každý, kto sa v odpadoch trošku hýbe a priemyselníci vám všetci povedia, že je to vysoké nadsadené číslo. My vykazujeme ako recykláciu odpad, ktorý príjmete do zariadenia na recyklovanie. Čiže keď príde do triediacej linky a za ňou do nejakého ďalšieho zariadenia vy príjmete tonu alebo 20 tón na vozidle a vykážete, že ste zhodnotili tonu a už nikto nerieši, to je verejne pranierovaný v odborných periodikách po celej Európe pranierovaný problém, nikto nerieši, koľko z toho reálne skončilo z výrobku. V praxi sa bežne stáva, že sa bavíme o viac ako 50% toho odpadu, ktorý príde, že sa nakoniec odvezie niekam. Ja dokonca viem, osobne som bol pri stole, kde tá myšlienka vznikla, od pána, ktorý ju teda vymyslel, som ju počul, bola realizovaná, nebudem menovať konkrétne prevádzku, ale robilo sa normálne s rádiočipmi sledovanie odpadových vozidiel na západnom Slovensku, ktoré vozili plastové odpady do zariadenia zhodnocovanie a to zariadenie zhodnocovanie dávalo zvyškový odpad do nemenovanej cementárne. To vozidlo, bolo to aj v novinách asi 5-6 rokov dozadu, to vozidlo reálne cez to zariadenie na zhodnocovanie nešlo. Bolo vykázané papierovo, že sa celých 20 tón zhodnotilo a išlo rovno do cementárne. To je súčasný tristný stav zhodnocovania na Slovensku. Čiže keď vám NKÚčko pred 3 rokmi vydalo správu konkrétne pri plastoch, že vykazujeme v tom čase 2022 vykazujeme 36% mieru recyklácie a samo povie, že ak je to polovica, že je to veľa, tak to je stav recyklácie. Je taký pekný výraz, že my si tu s tou recykláciou klameme do vlastného vrecka. My máme 50% recykláciu. Áno, ale nie, ale pozor, toto je hlbší problém, toto je naozaj problém toho, a ja trošku odbočím, prepáčte. My robíme ako spoločnosť, ja osobne 20 rokov, posudzovanie vplyvov a nie len ZEVA. My robíme logicky, ja nechcem povedať, že všetko okrem líniových stavieb, čiže diaľnic a jadrových elektrární, čo sa až tak veľa nestavia, a líniové stavby robíme všetko, robíme zariadenia na zhodnocovanie, robíme kompostárne, bioplynové stanice, plastovú recykláciu. Pri každom druhom stretnem pani Medovičovú, ktorá vám povie, ak sa to robiť nemá a že je to zlé, ale nepoviem, ak sa to robiť má. A pri každom jednom, a obzvlášť pri zariadeniach na recykláciu, máte všade problém. Nikto nič nechce, ani zhodnocovanie nám, zariadenia na zhodnocovanie nám reálne ubúdajú. Nepribúdajú, ale ubúdajú. Práve kvôli tomu, že povoliť zariadenie na zhodnocovanie plastu, papiera, biologického odpadu je na Slovensku čím ďalej, tým tak ťažšie a všetci to chcete niekde a všetci to chceme niekde inde. Všetci produkujeme odpad, už poviem, už teraz už nerastie, ale aj napriek tomu
to nikto nechce a my tým pádom vykazujeme 50%, z ktorého ale reálne je čoraz menšie množstvo reálne zhodnotené. Je to hra s papierom. Čiže to je k tomu zhodnoteniu. Trošku som sa rozrečil, ospravedlňujem sa. Ja to skúsim len zhrnúť, že po recyklácii je časť odpadu, ktoré sa nedá recyklovať. To znamená, možnosť recyklovať skutočne recyklovaný odpad sa nerovná. Tá časť odpadu sú napríklad mastné papiere, mastné obaly, ktoré sú a tá skončí buď na skladke alebo zariadení na energetické využitie odpadov. To je jedna vec. Čo sa týka, ja len dorozprávam, odpoviem pánovi, ktorý položil tieto otázky, potom budem ďalej. Čiže čo sa týka rohožníka, do odpadu rohožníka je tzv. Tapka. Tu sú tuhé alternatíve paliva. Momentálne cementárne, myslím, že sú to 3 cementárne, spálujú niekde na úrovni 353 000 tón odpadu. Ten odpad je prevažne dovážaný z Talianska a z Rakúska a prevažne sa jedná o upravený odpad priemyselný. Len aby sme si uvedomili, že kalorická výhrevnosť odpadu je niečo, čo je veľmi dôležitý údaj. Ten priemyselný odpad má vyššiu kalorickú výhrevnosť, ako má komunálny. Komunálny má niekde na úrovni 10 až 11 MJ na kilogram a ten, ktorý spalujú v rohožníku, má niekde na úrovni 15 až 17 MJ na kilogram, alebo do 20. Čiže oni ako keby sa fokusujú hlavne na spracovaný aj komunálny, ale potrebujú to namiešať s priemyselným odpadom. A pri tých všetkých štatistikách, ktoré my hovoríme, na Slovensku je 13,6 milióna tón odpadov vznikne ročne, z toho 2,5 milióna skončí na skladkách, 1,5 milióna priemyselného, ktoré tu zatiaľ vôbec v týchto našich úvahách nemáme, a 1 milión komunálneho odpadu. Takže takýto odpad sa spaluje v rohožníku.